páde by som veľmi rád poďakoval všetkým, ktorí sa zúčastnili v tomto aprílovom víkendovom sobotňajšom dne na pomoc pri výsadbe stromov a upratovaní. Všetkým občianskym združeniam, spolkom, Ivančanom, občanom. A takýmto spôsobom si chceme skrášliť tento priestor. Dúfam, že počasie nám vydrží tak, jak ráno začalo a prospeje to tej práci a výkonnosti. Ale veľmi dôležitú vec, ktorú by som chcel povedať, to je ten príbeh, akým sa tieto lípy sem dostali. A musím povedať v tomto, že Rakúska pošta pri Saneckej alebo Slovak Party Services sme pred vyše rokom spolupracovali na povoľovaní ich stavebných činností, ktoré boli nutné na prevádzku a v tej dobe vznikla taká myšlienka, že by prispeli a zafinancovali v tomto prípade 20 vzrastlých stromov, v tomto prípade líp, ktoré bude 10 vysadený v tomto parku námestí Svätej Rozálii a ďalšie budú predpokladám pred obecný úrad a ďalších lokalitách obce dosadené po parku na mohylu Milana Rastislava Štefaníka. Že im patrí vďaka za prefinancovanie samotných stromov a samozrejme ešte raz by som veľmi úprimne a rád poďakoval všetkým, ktorí dneska prišli a zúčastnia sa na tom, že tieto stromy tu ostanú, dúfam, pre ďalšie generácie. Prečo ste prišli? No, pomoc obci. My sme mali viac stromov, zelen a tu ženy čistia, výborné. A tie igelitky, čo máme okolo, to musí byť preč všetko, lebo nám pokazia celú vodu. Preto. Som Jan Čurek, konateľ spoločnosti Slovak Parcel Service, ktorá už od roku 2009 pôsobí v obci Ivanka pri Dunaji. Aj keď nie sme lokalizovaní priamo v obci, ale ešte na začiatku smerom od Bratislavy, tak možno mnohí občania alebo spoluobčania nás ani nevnímajú ako integrálnu časť obce Ivanka pri Dunaji. My sa však tak cítime. Sme v aktívnom a čulom vzťahu a kontakte so samosprávou, s pánom starostom, s obecným úradom, so základnou aj strednou školou v obci. Na základe diskusií s pánom starostom sme rozprávali o možnostiach nejakej podpory komunitného života a našli sme spoločnú aktivitu, na základe ktorej sme sa rozhodli zabezpečiť a podporiť výsadbu novej zelene, nových stromov, líp v obecnom parku. Bolo to pre nás inšpirujúce podporiť niečo, čo pretrvá, čo prežije možno nás všetkých a možno naše deti a zároveň prispeje k zvýšeniu kvality života a komfortu všetkých občanov a návštevníkov obce Ivanka pri Dunaji. Po dobre vykonanej práci sa aj ruky začínajú chvieť a tešíme sa na guláš po vysadení 10 kusov krásnych stromčekov lipy, ktoré budú skrášľovať celé námestie Svätej Rozálie. Ďakujem. Fantázia. Tu dával hlinu a takto som si ju naberal a dával som ju tam, kde mi tatino povedal. A potom sme boli ešte tam a tam som držal tá hadicu a tatino potom ešte tam držal stromček.